Kto je Ježiš? Čo Biblia zjavuje o ňom, že kto on vlastne bol? Niektorí ľudia si myslia, že bol len človek, učiteľ, niekto poslaný od Boha a tomu podobné. Ale pozrieme sa, čo Biblia na tú tému hovorí. Prejdeme si viacej veršov, ktoré budú potvrdzovať tú jednu a tú istú myšlienku. A to je, že Ježiš je Boh. Boh zjavený v tele. Tak teraz si prečítame verše, ktoré o tom hovoria. Izaiáš 7.14. Preto vám dá sám Pán znamenie. Hľa, Pána počne a porodí syna a nazve jeho meno Imanuel. To meno Imanuel v preklade znamená Boh s nami. Alebo s nami Boh. Takže tu jasne hovorí o tom, že Ježiš bude Boh s nami. To vidíme u Matúša 1. kapitoly 23. verši. Potom Izaiáš 9.6 hovorí, lebo dieťa sa nám narodilo, syn nám je daný a kniežastvo bude na jeho pleci a nazovú jeho meno predivný, radca, silný Boh, údatný hrdina, otec večnosti, knieža pokoja. Tak tu máme v tomto verši jasne napísané, že ako ho nazvú? Silný Boh. Tak tu zase vidíme, že jasne hovorí o tom. Ďalej, Ján 8.58. Ježiš im povedal, ameň, ameň vám hovorím, že prvnež bol Abraham, som ja. Tu v niektorých prekladách sú slová, že Ježiš povedal, prvnež bol Abraham, ja som. A teraz vidíme v nasledovnom verši, že Židia chytali kamene a chceli ho ukameňovať za toto. Chceli ho zavraždiť. Pretože tie slová ja som, Židia presne vedeli, čo znamenajú. To máme v 2. Mojžišovej 3. kapitoli 14. verš, keď Boh nazval seba ja som. Tak keď Ježiš povedal ja som, Židia presne vedeli, čo chcel tým povedať a preto ho chceli ukameňovať, pretože neverili. Neverili tomu. Ďalej Ján 10. kapitola 30. verš. Ja a otec sme jedno. Vtedy zase zodvihli Židia kamene, aby ho ukameňovali. Ale Ježiš im odpovedal, mnoho dobrých skutkov som vám ukázal od svojho otca. Pre ktorý z týchto skutkov ma kameňujete? Židia mu odpovedali, za dobrý skutok ťa nekameňujeme, ale za rúhanie sa a preto, že ty súd človek robíš sa Bohom. Tak tu jasne teraz vidíme, že Ježiš povedal, ja a otec sme jedno. A Židia presne rozumeli, čo tým chcel povedať. A preto zase píšu, že chytili kamene a chceli ho ukameňovať. A potom aj povedali, čo je ich dôvod. Hovorí, ty, súd človek, robíš sa Bohom. A tu zase vidíme, že Ježiš nemal reakciu, že nie, nepochopili ste dobre. Nie, správne pochopili. Lebo to Ježiš aj povedal. Tak vidíme zase otvorene a jasne Ježiš povedal to, kto on je. Ďalej sa pozrieme Ján 1. kapitola 1. prvé 3 verše. Na počiatku bolo slovo a to slovo bolo u Boha a to slovo bol Boh. To slovo bolo na počiatku u Boha, všetko povstalo skrze neho a bez neho nepovstalo ani jedno z toho, čo povstalo. Tak tu na začiatku v prvom verši i hneď vidíme, že hovorí, že to slovo bol Boh. Takže to slovo s veľkým S bol Boh. A potom, keď sa pozrieme v tej istej kapitoli 14. verš, hovorí nasledovne. A on, to slovo, sa stálo telom. A stánilo medzi nami a hľadeli sme na jeho slávu, na slávu ako jednorodeného od Otca a bol plný milosti a pravdy. Tak tento 14. verš nám presne zjavuje, kto to slovo, že bol Boh a hovorí, a on, to slovo sa stalo telom. Takže slovo je Boh a to slovo sa stalo telom. Takže to je Boh zjavený v tele. Vidíme, že jasne to hovorí, keď pozrieme ten prvý verš, aj 14. v tejto prvej kapitoli Evanjelia podľa Jána. Ďalej Ján 20 od 27. po 29. verš. A potom povedal Tomášovi, daj sem svoj prst a pozri moje ruky a daj svoju ruku a polož na môj bok a nebuď neveriaci, ale veriaci. A Tomáš odpovedal a riekol mu, môj Pán a môj Boh. A Ježiš mu povedal, Tomášu, uveril si, že si ma videl, blahoslavení sú, ktorí nevideli a uverili. Tak v tejto časti vidíme, že Tomáš, ktorý
predtým nevidel Ježiša, že by sa zjavil, lebo toto sa odohrávalo posle, ako Ježiš stal z mŕtvych, tak bol ukrižovaný, stal z mŕtvych a potom 40 dní sa ešte objavoval ľuďom, svojim učeníkom a aj iným ľuďom sa zjavoval. Tak toto bol prípad, keď raz sa zjavil učeníkom a Tomáš tam nebol. Potom tí učeníci povedali Tomášovi, že videli Ježiša, že prišiel k ním, ale on tomu neveril. Tak preto, keď sa objavil Ježiš, tak sa obrátil k nemu a mu povedal tie slova. Ale vidíme, odpoveď Tomáša bola nasledovná, že môj Pán a môj Boh. A vidíme, že Ježiš posle tam v 29. verši nepovedal, nie, zle si povedal, neoslovuj ma tak. Nie, nepovedal. Prečo? Pretože Tomášovi bolo presne zjavené, kto Ježiš je a on povedal správne. Môj Pán a môj Boh. Ďalej, Kološanom 1. kapitola 15. a 16. verš. Ktorý je obrazom neviditeľného Boha, prvorodený všetkého stvorenstva, lebo v ňom je stvorené všetko, čo je v nebesiach i čo je na zemi, viditeľné i neviditeľné, buď tróny, buď pánstva, buď kniežastva, buď vrchnosti. To všetko je stvorené skrze Neho a cieľom Neho. Tak čo tu na začiatku píše je, že Ježiš je obrazom neviditeľného Boha. Takže tí ľudia, ktorí žili v tom čase, keď Ježiš sa narodil, keď prišiel ako Mesiáš, tak oni mohli vidieť, aký Boh je. Lebo Ježiš bol ten obraz toho neviditeľného Boha. A ľudia sa mohli pozerať na ňo aj vidieť vlastne, že aký Boh je. Tak keď aj čítame Evanjelia, tak vidíme, aký Boh naozaj je cez Ježiša. A to je veľmi pekne vidieť, keď čítame a spoznávať na ten spôsob Boha, aký on je. Ďalej Kološanom 2. kapitola 9. verš. Lebo v ňom prebýva všetká plnosť božstva telesne. Verím, že tento verš by stačil, len tento prečítať a už je jasné. Hovorí, že v ňom, v Ježišovi prebýva všetká plnosť božstva telesne. Takže jasne hovorí Biblia o tom, kto Ježiš je. Potom 1. Timotejovej 3. kapitola 16. verš hovorí, že a vyznanie veľké tajomstvo pobožnosti. Boh zjavený v tele, ospravedlnený v duchu, zjavený anielom, kázaný pohanom, uverenému na svete, hore vzatý v sláve. Tu jasne hovorí zase, že Boh zjavený v tele. Presne sú to tie slová, že Ježiš bol Boh, ktorý bol zjavený v tele. To je on. A to je dôležité byť vedomý toho a rozumieť, že Biblia hovorí o Ježišovi, že on bol Boh. Tak, keď aj čítame, ako som spomenul, Evanjelia, tak môžeme vidieť vlastne, aký Boh je. Môžeme spoznať jeho charakter. Aký Boh je. Tak toto je dôležité rozumieť a aj naďalej, aby sme vedeli, že Ježiš je Boh zjavený v tele. On je obraz toho neviditeľného Boha.